Prečo keď cvičím alebo robím hociakú dennú činnosť, tak sa pritom natáčam? To je otázka, ktorá ma prenasleduje a hantí každý jeden deň a každú jednu chvíľu, kedy natáčam nejaký záber. A presne preto som si povedal, že to budem robiť. Robím to preto z veľkej časti, lebo mi to je nepohodlné. Je to jednoducho o tom, že teraz to nemá také publikum, aké by som možno si predstavoval na tento daný moment a preto mi to není pohodlné. Nemám validáciu z vonkajšku, tak preto ju hľadám v sebe. Presne týmito vecami, ktoré robím a nejsú mi v ten daný moment pohodlné. Nový vlog. Jak ste videli v týchto záberoch pred týmto, cvičil som doma, dal som si sprchu, ale ešte som bol v saune, ale mal som málo percent, takže tam už som moc s mobilom nešaškoval. Natočil som ešte jedno video dneska, ktoré je pravdepodobne už vonku, určite je vonku. V stredu ho vydám, si ho chcete pozrieť, dám ho sem. A tak, pondelok zatiaľ takto. Vybehol mi na YouTube, vďaka YouTube, celkom dobrý diel podcastu. Čiže keby chce niekto nejaký podcast do pozadia, tak odporúčam tento. Takisto by som rád vyzdvihol človeka alebo ľudí, ktorí mi písali na TikTok livestream, že či jem jednu určitú vec, teraz som to líkol. Či jem jednu určitú vec, keď som si chystal jedlo. Som nevedel, že odkiaľ to vedia, ale potom mi došlo, že vlastne vo vlogoch som to spomínal dosť často, takže teraz to jem znovu. Kto to uhadne, tam mám 3 sekundy teraz, kto to uhadne, tak má u mňa zlatého budišťáka. Takže 3, 2, 1. Áno, správne je to biely jogurt s mrazenými jahodami a makom. I want it though, you got it. I want it though, you got it. You don't know me nothing, but I be feeling something. Útorok. Spravil som pár vecí na počítači. Robil som titulky k videu, ktoré už je vonku na mojom kanále. Niekde tu ho dám link alebo tu screen. Choďte si ho pozrieť. Podľa mňa zaujímavé video. Chcel by som takéto robiť viac a viac. A teraz idem na rýchlo do fitka. Nechce sa mi moc cvičiť, ale musím. Alebo chcem aj tak. Dneska mám ani neviem čo. Upravde. Dneska by som mal mať asi hrudník a niečo z rúk. Možno si dám ramena. Je to efektívne, není? Momentálne som dovaril ten steak a myslím si, že to je najlepšie vyzerajúce jedlo, čo som zatiaľ pripravil, alebo top 3 najlepšie jedlo, čo som pripravil zatiaľ. Prečo tam je banán, sám neviem, ale yes. Popri tom, jak sa mi luhuje čaj, tak vám poviem o tom, jak som včera videl video jedno, sa ku mne dostalo. Mne týpek hovoril o tom, jak potrebuješ, mal by si mať denne nejakú aspoň jednu prechádzku dlhšiu s tým zameraním, že iba budeš rozmýšľať. Alebo možno ani nerozmýšľať vedome, ale jednoducho len prechádzka s tým, že žiadne rozptýlenia, iba ty sám. Včera, ak som to videl pred spaním, tak som si povedal, že OK, ráno pôjdem. Robieval som to nejak pred rokom a pol, dajme tomu. A viem, že vtedy to bolo super, vtedy mi to prospievalo, ale teraz som to skúsil po dlhej dobe. A po tom dlhom čase som si povedal, že OK, že to asi funguje. Cieľ by mal byť taký asi, že na konci tej prechádzky budeš mať o mnoho čistejšiu hlavu a napadnú ťa o mnoho lepšie nápady. Neviem, či to bolo tým, že som išiel ráno, ale napadlo ma oveľa viac vecí, než by ma napadlo normálne cez deň. Určite to skúste, keď budete mať čas. Alebo si ten čas spravte.
Momentálne je niečo okolo 11. hodiny večer. Nechcelo sa mi ísť von. Nechcelo sa mi nič. Iba sedieť doma, chillovať po týždni a riešiť veci, čo budem robiť na ďalší týždeň. Takže padlo rozhodnutie aj na toto. Mám jeden track, čo sa chcem naučiť od Morgana Wallena. Dúfam, že som to povedal správne. Som zvedavý, za koľko sa to naučím. Neviem, či dnes. Rád by som. Nechám tu nejaký timelapse, aby ste videli, že jak dlho to trvá a jak pri tom vyzerám. Asi. Priznám sa, trochu som to nafejkoval, lebo som zistil, že vlastne na to, aby som sa to učil, tak musím mať zapnuté YouTube video a nemám to jak sklbiť. Že si to zapnem na mobil a zároveň to budem točiť, takže som teraz nafejkoval, zahral som veci, ktoré viem z hlavy. Na dneska už končíme, ale zajtra bude zaujímavý deň. Čo viac môžem povedať? Dneska mal byť zaujímavý deň. Mali sme ísť s chalami do Bratislavy, nahrávať, robiť hudbu, chillovať, čeknúť nejaké obchody a tak ďalej. Človek mení, Boh mení. Zobudil som sa, trochu bolesť hrdla, ale nič nejaké extra podstatné, len sa cítim taký, že keby idem asi, tak pravdepodobne zostanem chorý už na celý týždeň a to si nemôžem dovoliť. A zajtra ma čaká ešte jeden quest. Takže sa snažím dneska to vyležať, už som mal čaj, milión vitamínov, jablka a také veci. Neviem, kedy toto už prejde. Neviem, čo dneska natočím, neviem, čo natočím zajtra, ale pozriem si nejaký film asi. Tento vlog bude asi taký viacej domácky, taký chillový. Taký je život. Není jak lepšie začať deň, konkrétne nedeľu, jak po ceste dostať defekt a mať prasknutú pneumatiku a vymieňať ju na strede cyklotrasy. Let's go. OK. Pneumatika vymenená, ruky, ale vymenil som to, to je najhlavnejšie. Presne tu ukončím tento vlog. Ďakujem každému, kto pozeral, kto ma followuje na TikToku, na Instagrame a na týchto veciach, tak to je všetko tu. Kľudne to naprav. A vidíme sa pri ďalšom vlogu a pri ďalšom videu. What's up?